čaute, ja dneska vám ukážem moje veci po evente, celkom nič dobre nepadlo. Keby sa pýtate, čo to tak hučí ale, tak to je práčka, lebo ja sa momentálne vyskytujem v kuchyni. Nie moje, ale proste som v kuchyni. No a ja si myslím, že ten event, no čo ja viem, plus minus dobrý aj taký. Lebo aj mi padli dobré veci, ale zase no, čo ja viem, aj také no, není ich bars veľa. No, to je všetko. Môj najlepší z eventu je toto sa hovorí 10 miliónov, Ciclitera, 3 milióny, toto, Guarnero Digitale, Gryphus Meduzy, Lago Caracha, Astraleritas, Gryphus Meduzy. A hore už ďalej nič nemám. Ok, ja si to plus idem rybarčiť, keď niečo dobre pôjde, tak sa no, nepadlo mi nič extra, padlo mi toto. Teraz. Jeden extra travel. A ešte zombie travel, krabov limoneta. Indexe v tom novom mám 19 z 23, ale toto pochybujem, že získam a týchto posledných kámov, no. Orkaledona pochybujem. Jedno to ešte tak ne. Vyťahnem, dúfam, že aspoň to bude nejaký zombie travel, čo mám mutáciu 3 milióny. Ja mám pol, teraz sa silná. Orcalero Orcala. No, tak presne toto som nechcel. 3x log. To bude 3 pitropy, vieš čo. Nepríde mi to ako nejaký log. Orcalita Orcala. Tak nič, no. Tak na dneska by to bolo asi všetko. Tak čaute.